Príjemný dobrý deň všetkým. Pokračujeme v sérii našich takýchto medzisviatočných rozhovorov s vedúcimi predstaviteľmi organizácií, ktoré spadajú pod ministerstvo dopravy. A dnes teda vítam pána Miloslava Havrilu, generálneho riaditeľa Železníc Slovenskej republiky. Dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem. Ja som vám hovoril, že to bude 20 minút, ale vy máte 20 strán papierov. Tak papiere sú vždy len istota, aby človek povedal relevantné údaje, ak teda budú aj predmetom otázky. Ale predpokladám, že vlastne témy sú dostatočne jasné a zrejme. Takže dúfam, že aj z našej strany informácie budú naozaj tie, ktoré treba dať na stôl a hodnotiť aj rok 2021 a prípade to, čo nás čaká v roku 2022. Tak teda poďme hodnotiť ten rok 2021, keby sme to mali tak veľmi zostručniť. Tak aký bol z pohľadu ŽSR? Tak určite považujeme rok 2021, takisto ako rok 2020, za veľmi špecifický. A to prvýkrát z toho dôvodu, pretože vlastne vznikla tu nejaká pandemická situácia. A nie jedná sa teda len o nejaké finančné teda zdroje, ktoré sú výpadky z hľadiska výnosov. Ale pre všetky, že tá situácia mala vplyv aj na samozrejme zabezpečovanie železničnej prevádzky v globále. Aj zamestnanci Železnej republiky, ktorí je zhruba 13,5 tisíca v súčasnosti, mohli byť ohrození ako skupina zamestnancov. A našou prvou a primárnou úlohou bolo v roku 2020 a následne 2021 zabezpečiť prevádzku spoľahlivosť na jednotlivých dopravných pracoviskách, tak aby vlastne mohli ľudia dochádzať za prácou do zamestnania k lekárom. Išlo to dobre? Alebo teda hladko? Myslím si, že z našej strany boli splnené všetky podmienky. Samozrejme vyplývajú všetky podmienky zo zmluvy o prevádzku železničnej infraštruktúry ako základného dokumentu medzi nami a štátom. Tie úlohy, ktoré sú tam stanovené, sme si myslím plnili veľmi zodpovedne. A musím povedať, samozrejme, že jeden z tých výstupov bolo aj to, a v súčasnosti som veľmi na to hrdý, že keď začalo povinné testovanie zamestnancov na pracoviskách, tak sme zistili, že skoro 60% zamestnancov Slovenskej republiky je očkovaných. To znamená aj hľadiska tej spoľahlivosti pre výkon a dochádzanie na pracoviska a zabezpečenie všetkých tých prevádzkových výkonov, sme sa mali o koho oprieť. Aj tých 40% je ale teda v prípade, že sa hrozne veľké číslo, keďže vy máte veľmi veľa zamestnancov. Ako sa toto vlastne zabezpečuje? Samozrejme, že my sledujeme súčasnú situáciu aj z hľadiska dopadov, to znamená, koľko zamestnancov máme buď evidované ako pozitívnych, alebo teda v nejakej ochrannej karanténe. A aj posledných dvoch týždňov na tieto čísla veľmi výrazne klesajú. Minulý týždeň vo štvrtok, keď máme dvakrát do týždňa práve krízové štáby, bolo to na úrovni len 3%. To znamená, že máme všetky dopravne a všetky pracoviská obsadené v podstate na požadovú mieru pracovného výkonu. Poďme teda k takým tým veciam, ktoré sú pomerne aktuálne. Asi, ja neviem, týždeň alebo dva dozadu vyšla správa, že Železnice Slovenskej republiky za 57 miliónov opravili niekoľko desiatok úsekov, niekoľko desiatok kilometrov trati. Tak keby sme to vedeli tak zhrnúť, tak čo sa hlavne opravovalo? Poprvé by som si rád mal formu takého, by som mal poďakovania, pretože toto dofinancovanie Slovenskej republiky v roku 2021 a zatiaľ v sume 57 miliónov práve na odstranenie týchto prevádzkových problémov bolo pre nás, by som povedal, veľmi kľúčové. Určite všetci vieme a nebudeme to skrývať, že stav železničnej infraštruktúry za posledné obdobie nie je moc priaznivý. Vieme to deklarovať rôznymi číslami, či už to výsledky meracieho vlaku, ktorý hodnotí jednu tretinu kolej ako v nevyhnutnom stave. Samozrejme, ten nevyhnutný stav neznamená, že potom nemôžu jazdiť vlaky, ale ten stupeň hodnotenia znamená, že vlastne naozaj je čas, aby táto kolej ako základná konštrukcia dopravnej cesty mala prejsť nejakou výraznou rekonštrukciou. Takisto v podstate máme tie dopady, ktoré sú z toho prevádzkového stavu. Jeden kvalitatívny ukazovateľ, ktorý je veľmi výrazný, je to vlastne plnenie grafikonu vlakovej dopravy. A rok 2021 z môjho pohľadu ako dlhoročného zamestnanca Slovenskej republiky je v tom prelomový, že tak nízke hodnotenie, ako máme tento rok, ako to aj dosiahne v tomto roku, tzv. Absolútnom hodnote plnenia grafikonu sme nikdy nemali. Takže momentálne máme plne grafiku na 89,17%. Čiže naozaj veľmi, veľmi výrazné ako neplnenie, by som povedal. A to je vlastne ten dopad potom vlastne na meškanie vlakov a aj nespokojnosť cestujúcich. To, že v rámci tohto grafikonu je tzv. Podielový, to znamená zbytný Slovenskej republiky, tam je hodnota hraničná 97,5%. Ten sme doteraz vždy splnili a prvýkrát v tomto roku ani tento podielový grafikon nesplníme.
To znamená, už naozaj to svedčí o tom, že ten stav infraštruktúry nie je v tej kondícii, ako by sme si želali. Čo sa s tým dá robiť? Respektíve, akože, spýtal by som sa, že koľko na to potrebujeme peňazí, ale to bude asi číslo, ktoré bude úplne niekde z iného vesmíru, predpokladám. By som sa vrátil tým 57 miliónom tomto roku, ktoré nám veľmi výrazne pomohli, hlavne tej druhej polovičky tohto roka a práve na základe rozhodnutia vlády Slovenskej republiky a následne aj dofinancovania, tak mohli sme zrealizovať tie plánované výkony, ktoré súvisia práve odstraňovaním tých výrazných porúch, alebo teda poviem napríklad v oblasti vyhybie, kde to sú defektoskopické chyby na srdcovkách a jazykoch, ktoré sú veľmi kľúčové práve potom pre zavedenie toho rýchlostného obmedzenia. Prechodné obmedzenie traťovej rýchlosti v tomto roku naozaj kulminovalo veľmi vysoko v priebehu celého roka. Mali sme bežne v priebehu týždňa okolo 200 poviem, evidovaných prevádzkových obmedzení traťovej rýchlosti a celková dĺžka sa blížila že hranici 200 km. Práve na základe tých peňazí, ktoré sme dostali a možnosti zrealizovať opravné práce, sme tieto hodnoty veľmi výrazne znížili. Na tú hodnotu dneska máme myslím okolo 107 km evidovaných pomalých ciest, ktoré už nemajú taký výrazný dopad práve na plne grafikonu, ako bolo predtým. Takže určite tie peniaze majú obrovský kľúčový prínos pre železnice Slovenskej republiky. Na predpokladám, že pre budúce obdobie určite tieto hodnoty, ktoré vlastne zo strany Železnej Slovenskej republiky sú nárokované na zabezpečenie tej základnej údržby, by mali byť splnené. Čiže úplne hypoteticky, keby teraz vám povedali, že máte 57 miliónov, ktoré dostanete v januári, dajme tomu, sú železnice v takom stave, že máte pripravených toľko projektov v takej fáze prípravy, že viete ich rovno minúť? Trošku len upresním, tieto peniaze sú do prevádzkovej údržby, to sú tzv. Spotrebové nákupy a služby, za ktoré si my kupujeme materiál pre výkony našimi zamestnancami, alebo sú to vlastne služby externého prostredia, ktoré už vlastnými kapacitami dokážeme zvládnuť. Tá druhá položka to sú skôr už potom peniaze investičného charakteru, ktoré vlastne zabezpečujú tú od základné prostredie reprodukcie po rozšírenom prípade modernizáciu. To je troška iný level, ale samozrejme aj to musíme zabezpečovať a bolo by dobre, keď sa to dialo aj v budúcich rokoch v väčšom objeme, tak aby vlastne ten stav a uvidenie trátiť do toho normálneho stavu prevádzkoho bolo čo najkratšej dobe. Keď už teda hovoríme o tých investičných alebo modernizačných záležitostiach, tak aj za vami je tunel Milochov, jeden vlastne z takých tých najčerstvejších prírastkov do tej železničnej siete. Tak keby sme si niečo vedeli povedať k tomu tunelu, ako to veľmi pomôže jednak železnici a celému možno aj tomu regiónu? A hlavne teda doprave. Keď začala modernizácia železničných dráti na Slovensku, tak boli stanovené základné parametre, medzi ktorými patril aj základný parametr traťovej rýchlosti dosiahnutia. To je 160 km za hodinu. Čiže od Bratislavy Rača v podstate po Žilinu tento parametr by mal byť dosiahnutý. A samozrejme je to s cieľom vlastne zrýchlenia osobnej dopravy, to znamená zlepšenia zrýchlenia vlakovej osobnej dopravy. A svojím spôsobom vlastne vytvoria konkurenciu pre cestnú, osobnú alebo motorovú dopravu. Takže ja považujem tento parametr za veľmi kľúčový a práve táto stavba je ako jedna z možno najťažších stavieb z hľadiska technického riešenia, ako na rámene Bratislava až po Žilinu boli doteraz realizované od toho roku 2000. Takže okrem viaduktov cez vodné dielo, tak vlastne boli vybudované aj dva nové tunely. To znamená, že dneska už máme celkový počet 78 tunelov v sieti Železnej Slovenskej republiky, čiže nám pribudli v rámci modernizácie na tomto rámene 3 tunely nové. A samozrejme s tým, že ostatné tunely, ktoré evidujeme z práve tých 75 pôvodných, tak to sú tunely, ktoré majú 100-150 rokov a stávali ich naši predchodcovia. Musím povedať veľmi kvalitne, pretože stále ešte sú celkom v dobrej kondícii. Vydrží aj tento 150 rokov? Verím, že na železniciach stavné práce boli vykonané podľa projektovej dokumentácie, pod odborným dohľadom aj externého stavebného dozoru a práce boli vykonané tak, aby naozaj vydržali tú dobu životnosti, na ktorú boli projektované a realizované. Ja len pripomeniem, že teda ak by ste mali záujem, tak video z prejazdu týmto tunelom, ktoré je naozaj veľmi pekné, tak nájdete na našom Facebooku Ministerstva dopravy, respektíve na Facebooku ministra dopravy Andreja Doležala a takisto teda aj na YouTube Ministerstva dopravy, tak si ho pokojne pozrite, lebo to je pohľad, ktorý len tak často neuvidíte, je to z kabíny rušňovodiča, že tak toľko len teda na margo tohto veľmi pekného úseku a my sa môžeme presunúť ďalej, čo sa týka nejakých ďalších investičných záležitostí alebo modernizačných, tak keď už prejdeme do roku 2022, čo nás čaká?
Tak v tomto roku boli samozrejme takto. Veľké investície sú čerpané z európskych zdrojov a to je operačný program Integrovaná infraštruktúra. Ďalej je tam nástroj CEF. Hej. A ďalšie by som povedal zdroje financovania, čiže v rámci týchto stavieb máme začať niektoré projekty. A v tomto roku, samozrejme, že beriem to tak, že ktoré boli začaté ako dobre veľké investičné aktivity, alebo ktoré sú v rámci takej tej fáze už zahájenia stavebných prác, tak musím povedať, za takú kľúčovú stavbu je určite uzol Žilina, dostavba teplička, ktorá bola vlastne podpísaný kontrakt v minulom roku. Piatok v rámci kontrolného dňa, ktorý som mal možnosť absolvovať na tejto stave, musím hodnotiť, že stavba prebieha naozaj podľa harmonogramu, ale sú tam úskalia, ktoré musíme riešiť a predpokladám s podporou ministerstva dopravy nakoniec to kľúčové poviem, potreba riešenia na dokončenie stavby v plánovom termíne sa nám hádam podarí v priebehu prvého kvartálu doriešiť. Spolupráce ešte aj s mestom Žilina. Tie prekážky alebo teda rôzne zádrhle boli aj na tej trati na Záhorí smerom na štátnu hranicu s Českom, tak tam už sa začalo stavať alebo ako to vyzerá momentálne? Zatiaľ sa prebiehali prípravné práce, samozrejme, že stavba je realizovaná žltým metodou žltého fidiku, to znamená projektový postav, takže vlastne prebiehajú projektové práce a samozrejme mali sme predstavu aj podľa harmonogramu, že práce už výlukové začnú ešte v tomto roku. Samozrejme s tým, že zhotoviteľ rieši aj inžinierskú činnosť, to znamená všetky veci, ktoré sa týkajú vydávania stavebných povolení, sú v podstate jeho povinnosťou. Vznikol tu problém, takže predpokladám, že prvé výluky začnú až v mesiaci január budúceho roku. Čo sa týka peňazí, tak to sa asi zhodneme, že je alfou a omegou fungovania celých ŽSR, ale nie len ŽSR, ale aj mnohých ďalších podnikov. Ako sa vy snažíte tie peniaze získať? Samozrejme teda, ak si teraz odmyslíme nejaké príspevky zo štátneho rozpočtu, dotácie a tak ďalej, robí ŽSR vôbec nejakú podnikateľskú činnosť alebo nejaké, ja neviem, odpredaje majetku? Áno, tak Železnice Slovenskej republiky sú manažer infraštruktúry, čiže našim core businessom je vlastne prevádzkovanie, správa, údržba dopravnej cesty a na to vlastne teda slúžia účelová dotácia zo strany štátu. Na druhej strane máme výnosy za predopravný trás, čiže od našich zákazníkov, ktorým sú dopravcovia osobné náklady na oprave. Samozrejme máme aj niektoré ďalšie výnosy a to je oblasti napríklad poskytovanie telekomunikačných služieb. Ďalej máme Ústredný inštitút vzdelávania psychológie, ktorý vlastne školí zamestnancov nielen pre Železnice Slovenskej republiky, ale aj pre iných dopravcov. Takže tam sú nejaké výnosy. No a jedna z takých oblastí, kde máme v podstate v najbližšom období najväčšie nádeje na výnosy, je to predaj majetku. V tejto oblasti máme nejaký plán stanovený v objeme na tento rok 5 miliónov. Tento objem určite v tomto roku splníme, ale teda aj prekročíme. Určite v tomto veľmi výraznú rolu hrá, poviem, veľmi dobrá spolupráca s ministerstvom dopravy, pretože proces predaja majetku je niekoľko etapovitý, aj podľa výšky vlastne hodnoty predaju majetku a tak ďalej. Čiže niektoré predaj musia ísť na úrad vlády alebo na vládu Slovenskej republiky rozhodnutiu. A za kľúčové teraz momentálne považujeme za odpredaj zariadení, kde je poskytované zdravotnícke služby, to znamená polikliniky, vo Zvolene, v Žiline, v Košiciach a v Bratislave. Je o ne záujem? Zatiaľ beží ponuke konanie a už viackolové na Žilinu a Zvolen. Musím povedať, že zatiaľ na moje obrovské prekvapenie zatiaľ neprišla ani jedna ponuka. Teraz bolo pustené do ponukové konanie poliklinika v Košiciach a momentálne prebieha u nás schvaľovanie ponukovej ceny pre vyhlásenie ponukové konania pre polikliniku na Bratislave na Šancovej ulici. Vy hovoríte, že ste dlhodobo už teda v tých štruktúrach železničných a teraz mi napadla taká otázka, že na čo vlastne železniciam boli kedysi alebo doteraz tie nemocnice? Tak železnice sa hovorí vždy, že to boli modrá armáda. Ten počet zamestnancov železnických boli ešte unitárne, či osobná nákladná doprava, či kargo spoločnosť, alebo osobná doprava. Tak vlastne bolo toľko zamestnancov, že sme mali vlastnú železničnú políciu, ktorá vlastne dohliadala na bezpečnosť. A vlastne mali sme aj samotnú vlastnú zdravotnú službu, alebo poskytovanie zdravotníckej služby. To znamená vlastne, že železnice mali vlastných zamestnancov, lekárov. A vlastne práve tieto strediska boli vybudované nielen po poskytovanie zdravotnej starostlivosti pre zamestnancov Slovenskej republiky, ale tu bolo, by som povedal, najdôležitejšie to, že vlastne železničiari
musia spĺňať niektoré podmienky z hľadiska zdravotnej spôsobilosti. To znamená, že aj títo lekári mali v podstate kontrolovať, by som povedal, zdravotnú spoľahlivosť zamestnancov aj pri opätovnej skúške. To znamená, či naozaj sú spoľahliví. Poviem jednoduchá taká vlastnosť zraku, hej, farbocit. Ak niekto príde postupne o farbocit, tak veľmi ťažko by mohol vykonať funkciu trvá strojníka v kole vozidla, keď nevidí a nevie rozpoznať oranžovú a zelenú po červenú. Takže aj toto bolo vlastne základná doba práve preto, aby železničiari mali vlastných teda lekárov. Poďme ešte teda na chvíľočku asi aj k tej modrej armáde. Ja viem, že sú napríklad SKM problémy s tým, že nemá dostatok rušňovodičov, že tam sa robia nábory. Ako ste na tom vy? Máte dostatok zamestnancov, respektíve akože na tých hlavne myslím kľúčových pozíciách, ja neviem, výhybkár a tak ďalej a tak ďalej? No, poviem, situácia v oblasti ľudských zdrojov je aj momentálne pre Železnice Slovenskej republiky trošku ťažšia. My máme zatiaľ k 30.11. tohto roku evidovaný počet zamestnancov 13 499, čo je o 205 zamestnancov menej ako je vlastne náš stav, ktorý by sme vlastne mali mať. Žiaľ Bohu, samozrejme je to otázka trhu práce a najväčší pokles práve zamestnancov je v oblasti teda oblastného riaditeľstva Trnava, kde teda tá ponuka na trhu práce je výrazne vyššia. Na druhej strane z hľadiska platových podmienok v podstate sa držíme tesne nad hranicou priemernej mzdy na úrovni národného hospodárstva. Takže si myslím, že celkom je zaujímavá. Na druhej strane je pravda taká, že rozhodujúce profesie, ktoré pre nás sú, to sú tie prevádzkové profesie. A to je práve ten v oblasti riadenia dopravy, dozorca výhybiek, signalista, výpravcovia, ale potom v oblasti aj správy údržby a hlavne údržby technických zariadení v oblasti zabezpečovacej techniky, je to návesný majster, ale v oblasti elektrotechniky, energetiky, elektromajster. Traťové hospodárstvo je samozrejme úplne špecifické, či potrebujeme vlastne majstrov, ktorí sú znali, aby vedeli vlastne tie základné parametre kolaje, geometrické poli kolaje, dokázať vlastne udržiavať a vlastne kontrolovať. A to sú práve oblasti, poviem, tých natúr železničiarov, ktorí celý svoj život prešli a prežili na železniciach Slovenskej republiky a momentálne sa nachádzajú v podstate možno v závere svojho pôsobenia profesionálneho. A táto časť zamestnancov nám do roku 2024 v podstate nadobudne dôchodkový vek a hovoríme o zhruba 1500 zamestnancov. Náhrada. Samozrejme, že v prvom rade by náhrada mala byť tým, že aj v oblasti správy údržby budú nové metódy údržby, to znamená vysoko efektívnejšie, rýchlejšie, kvalitnejšie, neostane poruch, ale tzv. Produktívna údržba. Na druhej strane v oblasti riadiť dopravy, to je dispečerizácia trati. To znamená naozaj riadiť tie trate, nie po každej stanici nejakým dopravným zamestnancom, ale ďaleko ovládané dopravne z jedného pracoviska. A tým pádom je to aj v rámci opatrení UAP, ktoré je nastavené, by sme naozaj dokázali pri 7 traťových úsekoch usporiť 2500 zamestnancov. Samá otázka je to finančné zdrojov na náhradu. Samozrejme, tým pádom, aby sme mali zamestnancov na tieto pracovné pozície, ktoré sú aj trošku ťažké. To znamená, preto aj modrá armáda, alebo nasadená v každej dennej dobe, nočnej dobe a v každom ročnom období a povedom svojich podmienkach. Takže je to naozaj práca vonku, na trati, za každých podmienok, alebo prípadne, či je to v noci ustrenie akékoľvek poruchy. Takže predsa ale musím povedať, že tí mladí ľudia už asi nemajú taký záujem o to a viac menej sú to len ľudia, ktorí možno generačne, hej, mali toho železničiara v rodine a predsa sa hlásia na školy, ktoré vychovali tieto nové traťové, tieto pracovné pozície. A v tomto sa snažím maximálne byť ako ústretový a spolupracujeme so školami, práve aby nám vychovali týchto nových zamestnancov, či je to stredné škole alebo vysoké školy. A v podstate máme celkom dobrú zatiaľ spätnú reakciu v rámci duálneho vzdelávania, ktoré prebieha na Železniciach Slovenskej republiky v spolupráci s odbornými školami. Poďme ešte asi na takú tú záverečnú už otázku alebo rubriku. Aké, opäť, aby sme tu teda mohli zhrnúť nejak v krátkosti, máte plány na rok 2022? Čo vás také možno, že najvýznamnejšie čaká? Tak určite v prvom rade sú to investičné akcie, ktoré sú rozbehnuté, v prípade sú pripravované. To znamená vlastne, sú to stavby, či už dokončenie práve Púchov Povazka ako významné stavby, pokračovanie stavby prác na uzle Žilina, Ďalšia stavba v rámci modernizácie na úseku od Žiliny po Košice je to Poprad Lučivná.
Ďalej sú to stavby, ktoré sú v prioritnej osi 3, a to sú vlastne pre osobnú opravu, čiže terminály, pokračuje projektové prípravy, terminál Ružinov v Rakúňa, príprava ďalších terminálov v uzle Bratislava, pokračuje prác na zlepšenie práve pre zlepšenie prístupu pre cestujúcu osobné preprave, napríklad v tomto roku zahájená stavba terminál osobné prepravy Trebišov. No a samozrejme aj v rámci prípravy alebo teda dokončenia stavby práve na úseku Bratislava Kúty štátna hranica, to znamená realizácia v prvej etape práve prestavy mostov cez Moravu. No a potom v rámci ešte plánej obnovy pripravujeme ďalšie akcie, ktoré majú zlepšiť ten stav, a to je napríklad teraz bolo medializované už naše príprava rekonštrukcie oblasti Nových Zámkov. Samozrejme s tým, že vlastne okrem železničného zvršku nejaké úpravy priecestí a nástupíš, ale cieľom je práve dosiahnuť rýchlosť menší rozsah opravených prác, ale dosiahnuť rýchlosť 140 km za hodinu aj na týchto úsekoch. Tak tam budeme držať palce, a špeciálne, keďže vlaky z Nových Zámkov potom chodia aj cez Šalu a tými sa dostávam do Bratislavy. No. Takže čím menej budú meškať, tým to bude aj pre mňa lepšie. Toto bol generálny riaditeľ Železníc Slovenskej republiky Miloslav Havrila. Ďakujem veľmi. Ďakujem pekne. Aj by som ešte, ak dovolíte, by som v tento predvianočný čas chcel poďakovať všetkým zamestnancom Železníc Slovenskej republiky, ale teda aj zamestnancom ostatných našich zákazníkov. To sú zamestnanci dopravných spoločnosti, samé zamestnancov ministerstva dopravy, drahú radu, ktorí vlastne svojím spôsobom stále zasahujú do práce Železníc Slovenskej republiky a nás v tomto podporujú. Takže popriam všetkým krásne Vianoce, pokojné, pohodlné a do nového roku veľa zdravia a možnosti tak, aby v ďalšom období železnica bola to, čo vlastne chceme, a bola bezpečná a spoľahlivá. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne a ďakujeme pekne aj vám, že ste to sledovali, túto našu besedu, a tešíme sa na vás opäť niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia.